Bam, čaute, moje meno je Jazzmejko, ja vás vítam v dnešnom videjku. Toto bude recenzia na Andrej Babka, ktorý je youtuber, dámy a páni, a má skvelé videjka, tu dokonca 3 mačiatka a starostlivá matka Matička. Toto je skvelé videjko, topka, toto je ja, Andrej a môj videoblog, vlogblog, v ktorom robím unboxing dámy a páni, robí rôzne recenzie nejakým firmám a dokonca, dámy a páni, cez túto firmu Videohry TV som si dnes objednal hru a to vám nemôžem povedať akú. Tešte sa na unboxing. Dobre, dámy a páni, nie som tu prihlásený, odber ti dám, ale dal som ti odber na ten ďalší kanál, tu je screenshot. Tu robili svetelný meč. Má tu cez 3,3 tisíc videí, 1,52 tisíc odoberateľov. V službe od 24.2.2019 a dámy a páni, dole u popise, ale aj dole u komentáru budete mať jeho kanál, takže daj mu odber a keď tak ho finančne podpor, pošli mu nejaké peňažky alebo kúp mu nejaký ten meč, aby urobil nejaký unboxing. Čau.